Zážitky blízkej smrti možno nedokážu zmierniť bolesť, ktorú prežívame. Či už ide o stratu blízkej osoby alebo iné ťažké životné chvíle. Ale môžu zmeniť spôsob, akým ju vnímame. Tieto zážitky nám pomáhajú lepšie rozumieť hlbokým existenčným otázkam. Vkladajú naše utrpenie do širšieho, zmysluplného rámca. Dávajú našej bolesti zmysel a cez porozumenie nám umožňujú ju aj prijať. Prijatie je kľúčové, pretože čomu odporujeme, to sa násobí. Zážitky blízkej smrti neponúkajú len útechu, prinášajú hlboké vhľady a životnú múdrosť. Ide o priame skúsenosti ľudí, ktorým tieto okamihy zmenili celý život. Jeden krátky okamih, ktorý otvára nové pochopenie, novú perspektívu a prináša vnútorný